Čaute, čaute, čaute. Takže vítam vás tu pri druhej hre v Tavikoviciach v Čechách a tiež tu máme nejaký pomalší rozjazd, na konci budú nejaké videjka so skopkami Paťkovej. Bohužiaľ, ja som si zabudol zapnúť moju headkameru, takže hlavné budú Paťkové videá, vpravo hore uvidíte moje video z kamery zo zbrane a vpravo dole by mali byť kubové zábery väčšinou. Je to stabilné? Užívajte, každý odber a like samozrejme poteší. No povedzte mi, čo som mal odpovedať? Nie, je to labilné, nechoď za mnou obiť celú budovu. Samozrejme som mu povedal, že poď za mnou, určite to vydrží a keď nie, tak dostaneš turniket na krk. Tu som sa snažil už riešiť CKBčku pomaly, zatiaľ čo naši nálezú dnu. Áno, riešil som ho presne tak, ako ste čakali. Išiel som do krížovej miestnosti a čakal, kto príde. Doprava. Samozrejme sme ešte nevideli, či tam už niekto je, alebo nie, takže Kuba som poslal na jednu stranu, ja som išiel na druhú pozrieť miestnosť a ďalej čakáme na našich. Mŕtvola. Whisky? To bolo na hlavnej chodbe? Tvoj roh. Daj. Môžem, máš nachystaný? Podľa toho, aký máš granát. Jo? Som rád, že aspoň tomu dokázal vyriešiť túto záhadu, ako odpáliť dymovnicu. Táto je nepriechodzia bez okien. Ktorá? Moja miestnosť. Vieš. Kubo je tam ako? A ako vyzerajú miestnosti okolo teba? Okná, priechodnosť? Pozri to. Pozerám tu chvíľku, počkaj. Popozeraj. Takto keby dačo stiahnuť do hajzla. Dobre. To bude dosť hard rock. Takže to len tak nevieme. Paťa. No. Tu máš na dobrú stranu, či nie? Nie. Vyme sa s tomu. Drž, nepozri ku Kubovi, nepozri, ako to tam vyzerá. Podľa toho sa budeme presúť. Dobre. OK, pustíš mi a idem tam, kde bol whisky a tam držím ten roh. Nepriechodzia bez okien. Ako môžete vidieť, nikdy som tam nehral vnútri, tak to aj vyzerá, že som to tam najprv musel všetko objaviť, aj tak som tam bol dosť stratený. To sú ty? Nie, Tomo. Ja. Dá sa výjsť na balkón u vás? Kam ďalej? No, idem. Paťo, poď. Tomo, kry. Poď. Kam, Kubo? Kam? Načo nie doľava, treťoho doľava. Jo? Niekde som letel za nás.
Daj to sem, tu máš. Modrá? Červená. Tak to sa nedovedeme. Je minus. Pekný. Prepáč, nekričal si. Prepáč, taký, nekričal si. Schody hore. Tomu, poď sem. Môžeš. Idem si pozbrať, Paťo, drž chodu. Mám? Kubo! Doplň. Drž tam, kde si, dobre si. Čo? No, nech tam ostane zatiaľ. OK. Je tam tým, nikto tam nebude čakať. Hej, pozor. Pozor, pozor, dej. Tomo, vlez tam oproti a pozeraj schody. Tam vieš aj ku Kubovi. A pozeraj, tento vchod hore. Patrick, my pôjdeme opustiť ďalej. Aby Tomo nám držal šesku, jo? Jo. Tomo. Pozeráš sa sem? Pozerám. Dobre. Nech pozeraj. Jak tam vyzerá? Jo, môžeš. Dobre, tomu nezostane tam. Poď si barva. Ostane tak. Čo? Barva. Modrá. Nepôjdem na priechod, vlastne za. OK. Ideme hore? Kde sa dajú dole? Ale kde? Nie, tam boli schody. Ja som mi to nevedel, ďaleko boli pred tebou. Musíme ísť. Oplatí sa brániť aj túto stranu, aby neprišli do budovi, vieš? A oplatil by sa aj za aj hore, ale my to že neumrie, takže ťažko povedať. Hlasy. Modrý prebiehol. Modrý prebiehol. Aj, ne, ti prišlo, čo? Tu je čisto, tu sa tam pozrie, aby si mal prehľad do situácií, ja tam čisto dať. Prehľad, ako tam vyzerá. Neviem, na to je nás málo, na podržanie všetkého. Poďme hore, zarobíme lepší rozhľad. Schody si podržíme, keď pôjdu po nás. Môžeme. Som ho držal pozadiaľ. Ale sú docela nám gore. Dobre, kde je nám dve? No, tak, všeobecne. Stáďa mi nevie nikto prísť? Vie, ale posťahuj za nami. Nemám ťahľať za vami? Hej, ideme hore. Jo. Máte tu ísť hore, ja neviem, kde je hore. Musíme nájsť schody. No, tady to sú. Stredom. Tomo, poď si obratnejší. Prepáč, nechcel som nevedel, či viete, či nie. Mŕtvola. Ale aj ty! Videl som tracer! Dostal. Odchádza. Keď budeš chcieť nejť, povedz. Poď lavák. Tu som. Pôjdeš sem, ja pôjdem tam. Ale musím rýchlo. Poď. Poď.
štítom. Prázdny, potrebujem. Čo tie schody? Kde sú? Všade. Zdrojové, ste ešte videli, nie? Chod s tým štítom, prosím ťa, dopredu. Hej, štít, chod dopredu. To nie je dopredu. Správny strieľňu alebo niečo, nech sa za teba viem kryť. Mám. Nej! Granát! Poď. Tomu dáme ešte 2 pokusy. Paťkovi odišla kamera a ja som teda zapol svoju na chvíľku a išli sme to skúsiť pušnúť ešte raz cez schody. Nie úplne úspešne, však uvidíte. To sú moje hoši. Kurva, som skoro zlomil. Kubo, Paťo. Povedal, že má. A neviem. Aha. Ja viem. Pozor, správa z poschodia, hej? Takže chod zohnutý. Ono, veľmi sa tam inak ani nedalo ísť ako zohnutý. Každopádne áno, vďaka súpresu Tomka a Kuba som sa tam naozaj dostal, že som to mohol kráčať úplne v čile. Sapres na to okno. Tam, kde som bol teraz strieľal? Nie, kde si teraz strieľal. Bolo toto schodiskové okno? Áno. Tak tam. Môžeš. Išiel. Mag? Neviem, nie. Vy ste mali niečo, čo ja nie, kurva, krytie. Akože, okej. Takže mňa strzeliť. Radšej nie. Jakub, chceš? Whisky vajco. Idem. Čo? Poď! Choď, nerieš to, choď. Mám, dobrá. To mi nepomôže, potrebujem tmu. Odchádzam.
Asi si ma trafil. A idem to. Piče. Kurva, kde som dal vestu? Tak, dúfam, že ste si aspoň niečo málo užili z tohto videa a tu sa pozrieme na nejaké Paťkové highlighty so scopekami. A tiež porozdával pár slušných kilov na dosť veľké vzdialenosti. Bohužiaľ väčšine trčala len hlava. Užívajte, vidíme sa pri ďalšom videu a ako vravím, za každý like alebo odber budem veľmi rád, takisto aj koment. Čaute.